Kedykoľvek počuješ o stiahnutí sa alebo opustení sveta, musíš sa najprv naučiť a pochopiť termín svet. No nie tak, ako ho chápu nevzdelaní ľudia, ale v jeho duchovnom zmysle. A tiež musíš pochopiť, koľko rozličných vecí toto slovo svet pokrýva. Potom budeš schopný spoznať svoju dušu, ako je vzdialená od sveta, a ako veľmi je do sveta vmiesená. Týmito slovami svätý Izak Sýrsky začína časť svojej druhej homílie venovanú vášňam. Keďže ide o akési úvodné slovo, môžeme mať pokušenie nezastaviť sa pri tomto odstavci a pokračovať ďalej. Pri čítaní svätého Izaka by sme mali odolať takémuto pokušeniu, pretože dokázal takmer do každej vety vložiť poučenie, ktoré nás môže obohatiť. V tomto úvodnom slove nás nabáda, aby sme sa nielen naučili správne chápať pojem svet, toto poučenie má oveľa širší dosah. Žijeme vo svete a prirodzene všetko chápeme a posudzujeme podľa skúseností, ktoré nám sprostredkovali naše zmysly, alebo čo sme odpozorovali z nášho okolia, alebo podľa rôznych filozofických náuk, ktorým sme boli vystavení. Svätý Izak nás však nabáda opustiť túto cestu chápania vecí a hľadať duchovný zmysel vecí a príčin. Toto jeho poučenie nám pripomína slova svätého Pavla, ktorý hovorí, veď kto z ľudí vie, čo je v človeku, ak nie duch človeka, ktorý je v ňom. Tak ani čo je v Bohu nepozná nik, iba Boží duch. A my sme nedostali ducha sveta, ale ducha, ktorý je od Boha, aby sme vedeli, čo nám Boh daroval. A o tom hovoríme nie slovami naučenými od ľudskej múdrosti, ale slovami, ktoré nás naučil duch. Duchovné veci duchovne vysvetľujeme. Živočíšny človek neprijíma veci Božieho ducha. Sú mu bláznovstvom a nemôže ich pochopiť, lebo ich treba duchovne posudzovať.